Večný život. Satan, ktorý vyvolal v nebi vzburu, chcel, aby sa s ním obyvatelia našej planéty spojili v boji proti Bohu. Kým sa Adam a Eva riadili Božím zákonom života, boli dokonale šťastní. To odporovalo tvrdeniu, ktoré Satan šíril v nebi, totiž, že Boh svojimi požiadavkami obmedzuje stvorené bytosti. Rozhodol sa, že ich zvedie na hriech, ovládne túto planétu a zriadi tu svoje kráľovstvo ako opozíciu proti Najvyššiemu. Boh varoval Adama a Evu pred týmto nebezpečným nepriateľom. Satan však pracoval v skrytosti a tajil svoje úmysly. Ako nástroj použil hada, ktorý bol v tom čase krásnym stvorením. Ten Evu oslovil. Naozaj vám Boh zakázal jesť zo všetkých stromov záhrady? Eva sa odvážila rozprávať s ním a stala sa obeťou jeho klamstva. Žena mu odpovedala: Ovocie zo stromov v záhrade jesť smieme, ale o ovocí stromu, ktorý je uprostred záhrady, Boh povedal: Nejedzte z neho, nedotknite sa ho, aby ste nezomreli. No had žene povedal: Nie, určite nezomriete. Boh totiž vie, že v deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh. Budete poznať dobro i zlo. Eva podľahla pokušeniu. Svojím vplyvom zviedla na hriech aj Adama. Uverili slovám hada a prestali veriť svojmu stvoriteľovi. Začali si myslieť, že Boh obmedzuje ich slobodu. Aký zmysel našiel Adam v slovách: nejedzte z neho, nedotknite sa ho, aby ste nezomreli? Presvedčil sa azda, že znamenajú dosiahnutie vyššej úrovne bytia. Adam zistil, že Boží výrok má iný význam. Boh vyhlásil, že v dôsledku hriechu sa človek vráti do prachu, z ktorého bol vzatý. Navrátiš sa do zeme, lebo z nej si bol vzatý. Ukázalo sa, že Satanov sľub otvoria sa vám oči. Je pravdivý iba v istom zmysle. Otvorili sa im oči a oni si uvedomili svoju nerozvážnosť. Okúsili zlo a ochutnali trpké plody neposlušnosti. Uprostred rajskej záhrady rástol strom života, ktorého plody udržiavali človeka pri živote. Keby Adam neprestal poslúchať Boha, mohol mať naďalej voľný prístup k tomuto stromu a žil by večne. Keď však zhrešil, odlúčil sa od stromu života a stal sa smrteľným. Prestúpením Božích požiadaviek človek stratil nesmrteľnosť. Keby Boh prostredníctvom obete svojho syna neukázal hriešnemu ľudskému rodu cestu k nesmrteľnosti, človek by nemal nejakú nádej. Kým smrť prešla na všetkých ľudí, pretože všetci zhrešili, Ježiš Kristus odstránil smrť a svojím evanjeliom vyviedol na svetlo život a neporušiteľnosť. Len v Ježišovi Kristovi možno dosiahnuť nesmrteľnosť. Ježiš vyhlásil: Kto verí v Syna, má večný život. Kto však odmieta Syna, neuzrie život. Veľká lož. Len podvodník mohol sľúbiť Adamovi život za neposlušnosť. Hadovo tvrdenie v raji: Nie, určite nezomriete, bolo prvým kázaním o nesmrteľnosti duše. Toto tvrdenie, ktoré sa môže odvolávať jedine na autoritu Satana, zaznieva z kresťanských kazateľníc. Väčšina ľudí ho prijíma tak ochotne, ako ho prijali naši prarodičia. Boží výrok, osoba, ktorá hreší, zomrie, by podľa tohto výkladu musel znamenať: osoba, ktorá hreší, nezomrie, ale bude žiť večne. Keby mal človek po páde do hriechu prístup k stromu života, hriech by sa stal neznečiteľným. Boh nedovolil nikomu z Adamovej rodiny jesť z tohto stromu. Preto neexistujú nesmrteľní hriešnici. Po páde človeka do hriechu prikázal Satan svojim anjelom, aby ľuďom vštepili vieru v prirodzenú nesmrteľnosť človeka. Mali ich presvedčiť tiež o tom, že hriešnik bude trpieť večne.
Vládca temnosti predstavuje Boha ako pomstychtivého tyrana, ktorý uvrhne do pekla všetkých, ktorí sa mu nepáčia. S uspokojením sa vraj bude dívať, ako sa zvíjajú vo večnom ohni. Takýmto spôsobom nepriateľ pripisuje stvoriteľovi a dobrodincovi ľudstva svoje vlastnosti. Krutosť je satanova vlastnosť. Boh je láska. Satan je nepriateľ, ktorý zvádza človeka na hriech. A ak môže, zničí ho. Učenie, že hriešnici sa trápia v ohni a síre vo večnom pekle a že za hriechy, ktorých sa dopustili počas svojho krátkeho života na zemi, budú mučení tak dlho, kým bude žiť Boh, sa nezlučuje s Božou láskou a milosrdenstvom, ale ani s ľudským zmyslom pre spravodlivosť. Istý teológ vyhlásil: pohľad na pekelné muky navždy zvýrazní blaženosť vykúpených. Poznajú, akí sú šťastní. Nájdeme v Božom slove niečo podobné? Majú byť city vykúpených nahradené bezcitnou krutosťou divochov? Nie, toto Biblia neučí. Ako žijem, znie výrok Pána, Hospodina, nemám záľubu v smrti bezbožného, ale v tom, že sa bezbožný odvráti od svojho spôsobu života a bude žiť. Odvráťte sa. Odvráťte od svojich zlých spôsobov života. Prečo máte vymrieť, dom Izraela? Vyžíva sa Boh v pohľade na nekonečné mučenie? Má azda radosť z bolestných výkrikov bytostí trpiacich v pekelných plameňoch? Môžu znieť večnej láske tieto strašné zvuky ako príjemná hudba. Takéto učenie je hrozným rúhaním. To, že všetky stvorené bytosti uctievajú a chvália svojho tvorcu, Pána vesmíru, je dané veľkosťou Božej slávy a nie večným trestom hriešnikov. Falošné učenie o večnom trápení. Falošné učenie o večnom trápení a mučení bezbožných napáchalo nevýslovné zlo. Biblickú náuku plnú lásky a dobroty zastrelo poverami a hrôzou. Satan premaľoval Božiu povahu falošnými farbami. Chce, aby ľudia mali z nášho milosrdného stvoriteľa strach, dokonca aby ho nenávideli. Strašné predstavy o Bohu, aké sa vďaka tomuto učeniu šíria z kazateľníc na celom svete, urobili z tisícov, ba miliónov ľudí pochybovačov a ateistov. Náuka o večnom utrpení bezbožných je jednou z falošných náuk, ktoré v Jánovom proroctve tvoria víno smilstva duchovného Babylona, ktorým opája všetky národy. Kristovi služobníci prijali toto učenie od Ríma, rovnako ako iný nesprávny deň odpočinku. Ak odmietame svedectvo Božieho slova a prijímame falošné učenie, pretože tak nás učili naši otcovia, vzťahuje sa na nás odsúdenie vynesené nad Babylonom. Pijeme víno jeho smilstva. Mnohí zachádzajú do opačného extrému. Uvedomujú si, že písmo predstavuje Boha ako bytosť plnú lásky a súcitu. Nemôžu uveriť, že by svoje stvorenie vydal ohňu večne horiaceho pekla. Domnievajú sa, že duša je prirodzene nesmrteľná. Preto dochádzajú k záveru, že nakoniec budú všetci ľudia zachránení. Myslia si, že hriešnik môže ďalej žiť vo svojom sebectve, nerešpektovať Božie požiadavky a napriek tomu ho Boh nakoniec milostivo príjme. Učenie, ktoré sa spolieha na Božiu milosť, ale neberie vážne Božie požiadavky, vyhovuje neobrátenému srdcu. Univerzálne spasenie nie je biblické. Zástancovia učenia o univerzálnom spasení prekrúcajú písmo. Svojím spôsobom opakujú lož, ktorú vyslovil had v raji. Nie, určite nezomriete. Boh totiž vie, že v deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh. Satan tvrdí, že aj najväčší hriešnik, vrah, zlodej, cudzoložník, bude mať po smrti možnosť vstúpiť do večnej blaženosti. Nie je to nič iné, než príjemne znejúca rozprávka, ktorou chce upokojiť neobrátené srdcia. Keby bola pravda to, že duše všetkých ľudí odchádzajú v okamihu smrti rovno do neba, potom by sme si radšej prijali smrť,
než život. Takáto viera môže niektorých ľudí viesť k tomu, že sami ukončia svoj život. Keď na nich doľahnú starosti, ťažkosti a sklamania, zdá sa im celkom jednoduché pretrhnúť niť života a odísť do večnej blaženosti. Boh vo svojom slove jednoznačne vyhlasuje, že tých, ktorí prestupujú jeho zákon, potrestá. Každý, kto si nahovára, že Boh je príliš milosrdný na to, aby voči hriešnikom uplatnil svoju spravodlivosť, mal by sa pozrieť na Golgotský kríž. Smrť bezhriešného Božieho syna svedčí o tom, že mzdou hriechu je smrť. Každé prestúpenie Božieho zákona prináša spravodlivú odplatu. Bezhriešny Kristus bol kvôli človeku odsúdený ako najhorší zločinec. Niesol vinu za všetky naše prestúpenia. Otec pred ním skryl svoju tvár. Ježišovi puklo srdce. A to všetko preto, aby mohli byť hriešnici zachránení. Každý, kto odmieta draho vykúpené odpustenie, musí niesť sám vinu a trest za svoje prestúpenie. Podmienky sú dané. Smednému dám zadarmo z prameňa živej vody. Toto zasľúbenie platí len pre tých, ktorí sú smední. Kto zvíťazí, zdedí toto všetko. Ja mu budem Bohom a on mi bude synom. V ďalších veršoch sú uvedené podmienky prijatia daru večného života. Aby sme sa stali dedičmi Božieho kráľovstva, musíme bojovať proti hriechu a zvíťaziť nad ním. Svojvoľníkovi však dobre nebude. Hriešnik hromadí proti sebe hnev na deň hnevu a zjavenia Božieho spravodlivého súdu. Boh odplatí každému podľa jeho skutkov. Súženie a úzkosť doľahnú na každú dušu človeka, ktorý koná zlo. Nijaký smilník, ani nečistý, alebo lakomec, modlár, nemá dedičstvo v Kristovom a Božom kráľovstve. Blahoslavení sú tí, čo si perú rúcha, aby získali prístup k stromu života a vošli bránami do mesta. Vonku zostanú psi, čarodejníci, smilníci, vrahovia, modloslúžobníci a každý, kto miluje a pácha lož. Boh nechal zaznamenať, ako naloží s hriechom. Všetkých bezbožníkov zahubí. Odbojníci budú celkom vyhubení, budúcnosťou bezbožných je záhuba. Boh svojou mocou a autoritou ukončí vzburu vyvolanú satanom. Rozsudok vynesený nad hriešnikmi bude v úplnej zhode s Božím charakterom, s jeho spravodlivosťou, milosrdenstvom a dobrotou. Boh nemanipuluje s ľudskou vôľou. Nemá záľubu v otrockej poslušnosti. Praje si, aby ho bytosti, ktoré stvoril, milovali preto, že si ich lásku zaslúži. Chce, aby ho poslúchali preto, že si uvedomujú hodnotu jeho múdrosti, spravodlivosti a lásky. Zásady Božej vlády sa dokonale zhodujú s príkazom Spasiteľa: milujte svojich nepriateľov. Boh vykoná spravodlivosť nad bezbožnými pre blaho vesmíru a ich samých. Chcel by ich urobiť šťastnými, keby to neodporovalo zákonom jeho vlády a jeho spravodlivej povahe. Prejavuje im svoju lásku a ponúka im svoju milosť. Oni však pohrdajú jeho láskou, prestupujú jeho zákon a odmietajú jeho milosť. Aj keď neustále prijímajú Božie dary, k darcovi sa správajú neúctivo. Pán rešpektuje ich rozhodnutie a znáša ich prevrátenosť. Ale pripúta si týchto vzbúrencov k sebe násilím? Bude ich nútiť, aby plnili jeho vôľu? Nepripravení vstúpiť do neba. Ľudia, ktorí si vybrali za svojho vodcu satana, nie sú pripravení vstúpiť do Božej prítomnosti. V ich povahe sa zakorenila pýcha, faloš, pôžitkárstvo a krutosť. Mohli by vstúpiť do neba a večne žiť s ľuďmi, ktorých tu na zemi nenávideli? Pre klamárov nebude pravda nikdy príjemná. Pokora nikdy neuspokojí pyšného, na seba zameraného človeka.
Čistota nie je priateľná pre skazeného hriešnika a nesebecká láska sa nikdy nebude páčiť sebeckej povahe. Akú radosť by mohlo nebo ponúknuť ľuďom, ktorí majú výhradne sebecké záujmy? Môžu byť ľudia, ktorí nenávidia Boha, pravdu a svetosť, medzi nebeskými zástupmi a spievať s nimi chválospevy? Boh im dal čas milosti, aby sa pripravili na večnosť s ním. Oni však nevychovávali svoju myseľ, aby si zamilovala čistotu. Nikdy sa neučili nebeský jazyk a zrazu je už príliš neskoro. Život prežitý vo vzbure proti Bohu ich nepripravil na život v nebi. Svetosť a pokoj neba by im pôsobili utrpenie. Božia sláva by bola pre nich zničujúcim ohňom. Z takého svätého miesta by chceli utiecť. Prijali by si zomrieť a skryť sa pred tvárou Spasiteľa, ktorý zomrel, aby ich zachránil. Bezbožní ľudia sami rozhodnú o svojom údele. Sami sa dobrovoľne zriekli neba. Boh vo svojej spravodlivosti a milosti len príjme ich rozhodnutie. Ako vody potopy, aj oheň Božieho súdu svedčí o tom, že tých, ktorí sa vedome rozhodli pre zlo, nemožno zachrániť. Zvykli si žiť svojvoľne. Keď sa ich život končí, je už neskoro na to, aby prúd svojich myšlienok obrátili opačným smerom. Od svojvoľnosti k poslušnosti, od nenávisti k láske. 2 údely. Lebo mzdou hriechu je smrť a darom Božej milosti je večný život v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Život je dedičstvom spravodlivých, smrť údelom bezbožných. Písmo dáva do protikladu druhú smrť a večný život. V dôsledku Adamovho pádu do hriechu zasiahla celý ľudský rod smrť. Všetci bez rozdielu odchádzajú do hrobu. Vďaka plánu spasenia môže byť vzkriesený každý človek. Bude vzkriesenie spravodlivých aj nespravodlivých. Lebo ako v Adamovi všetci zomierajú, tak aj v Kristovi budú všetci oživení. Vzkriesených ľudí písmo rozdeľuje do 2 skupín. Všetci v hroboch počujú jeho hlas a tí, čo robili dobre, budú vzkriesení pre život. Kým tí, čo páchajú zlo, budú vzkriesení na odsúdenie. Koniec utrpenia. Tí, ktorí budú uznaní za hodných, aby boli vzkriesení na život, sú blahoslavení a svätí. Nad tými druhá smrť nemá moc. Ostatní, ktorí vierou a pokáním neprijali odpustenie, musia prijať mzdu hriechu, trest podľa ich skutkov, ktorý sa končí druhou smrťou. Pretože Boh nemôže zachrániť hriešnika s jeho hriechmi, ukončí jeho život, ktorý svojím prestúpením odmietol a tým potvrdil, že ho nie je hodný. Ešte chvíľku a bude po bezbožníkovi, budeš hľadať, kde je a nenájdeš ho. A budú, ako by ich nikdy nebolo bývalo. Zmiznú v beznádejnom, večnom zabudnutí. Tak bude odstránený hriech. Zahubil si bezbožníka, ich meno si vytrel na večné veky. Po nepriateľov zostali navždy len trosky. Apoštol Ján v knihe Zjavenie zaznamenáva, že počul chválospev, v ktorom sa neozval jediný falošný tón. Ani jedna stratená duša sa vo svojom nekonečnom trápení Bohu nerúhala. Trpiace bytosti v pekle nebudú svojimi výkrikmi rušiť spev vykúpených. Zo základného omylu a učenia o prirodzenej nesmrteľnosti ľudskej duše vychádza učenie o vedomom stave človeka po smrti. Táto náuka, podobne ako učenie o večnom utrpení, odporuje učeniu písma, zdravému úsudku aj ľudskému citu. Podľa všeobecne rozšíreného presvedčenia vykúpení ľudia v nebi vedia o všetkom, čo sa deje na zemi. Mali by zosnulý dôvod na radosť, keby vedeli o strastiach živých a museli sa prizerať, aké starosti, sklamania a životné ťažkosti prežívajú?
Predstava, že po poslednom výdychu sa duša hriešnika, ktorý nečinil pokánie, dostáva do pekelných plameňov, je mylná. Čo o tom hovorí písmo? Mŕtvi nič nevedia. Keď vyjde z nich duch, vrátia sa do zeme, v ten deň padnú ich plány. Živí vedia, že zomrú, ale mŕtvi nevedia nič. Niet pre nich viac odmeny, lebo ich pamiatka je zabudnutá. Aj ich láska, aj ich nenávisť, aj ich horlivosť dávno zanikli a nemajú už podiel na ničom, čo sa deje pod slnkom. Veď podsvetie ťa nebude velebiť, ani smrť ťa nebude chváliť, a tí, čo zostupujú do hrobu, už nedúfajú v tvoju vernosť. Len živý ťa velebí ako ja dnes. V smrti si na teba nikto nespomenie. Kto ťa v ríši mŕtvych oslávi? Keď na Turíce Peter hovoril o pravcovi Dávidovi, vyhlásil, že zomrel a bol pochovaný. Jeho hrob sa až do dnešného dňa nachádza u nás. Veď Dávid nevstúpil na nebesia. To, že Dávid zostáva v hrobe až do vzkriesenia, dokazuje, že spravodliví po smrti neodchádzajú do neba. Vzkriesenie pre večný život. Keď Ježiš odchádzal od svojich učeníkov, nepovedal im, že čoskoro prídu za ním. Sľúbil im, keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. Apoštol Pavol napísal, že zaznie povel, hlas archaniela a Božia polnica, sám Pán zostúpi z neba a prví vstanú tí, čo zomreli v Kristovi, potom my, ktorí budeme nažive, spolu s nimi budeme uchvátení v oblakoch, hore v ústrety Pánovi a budeme tak navždy s Pánom. A dodáva, potešujte sa navzájom týmito slovami. Keď príde Pán, bude zlomená moc smrti a hrobu a tí, čo zomreli v Kristovi, budú vzkriesení, aby žili večne. Boh bude súdiť človeka podľa záznamov v nebeských knihách. Každý bude odmenený podľa svojich skutkov. Tento súd sa nekoná pri smrti človeka. Lebo určil deň, keď bude spravodlivo súdiť celý svet. Hľa, prišiel Pán s 10 000 svojich svätých, aby vykonal súd nad všetkými. Keby sa mŕtvi už teraz tešili v nebeskej blaženosti, alebo sa už teraz víjali v pekelných plameňoch, aký zmysel by mal budúci súd? Na túto dôležitú otázku dáva Božie slovo celkom jasnú a jednoznačnú odpoveď, ktorú pochopia aj jednoduchí ľudia. Môžeme nájsť niečo rozumné a spravodlivé v učení, ktoré je dnes všeobecne rozšírené? Mohli by spravodliví prijať pochvalu: správne, dobrý a verný sluha, vojdi do radosti svojho Pána, keby už roky, ba stáročia žili v Božej prítomnosti? Povolá azda sudca celého neba a zeme bezbožných z miesta múk, aby nad nimi vyniesol rozsudok: odíďte odo mňa zlorečený do večného ohňa? Učenie o nesmrteľnej duši patrí medzi falošné náuky, ktoré kresťanstvo prevzalo z pohanstva. Martin Luther ich priradil k tým nehorázným výmyslom, ktoré patria na smetisko rímskych dekrétov. Biblia jasne učí, že mŕtvi spia až do vzkriesenia. Nesmrteľnosť sa naplní po Ježišovom návrate. Všetci spravodliví pokojne odpočívajú v hroboch. Čas, ktorý zatiaľ plynie, už či dlhý alebo krátky, je pre nich len malý okamih. Spia, kým ich Božia polnica neprebudí k slávnej nesmrteľnosti. Keď sa naposledy ozve polnica, mŕtvi budú vzkriesení neporušiteľní. Keď si však toto porušiteľné oblečie neporušiteľnosť a toto smrteľné si oblečie nesmrteľnosť, vtedy sa splní, čo je napísané. Smrť pohltilo víťazstvo. Keď budú mŕtvi povolaní z hlbokého spánku, vo svojich myšlienkach sa vrátia k tomu, na čo mysleli v okamihu smrti. Posledným pocitom bol strach zo smrti,
Poslednou myšlienkou bolo to, že ich pohltí moc hrobu. Keď z neho vstanú, svoju radosť vyjadria víťazným zvolaním: Smrť, kde je tvoje víťazstvo? Smrť, kde je tvoj osteň?